segmente terénnych vozidel sa Volkswagenu určite darí. Po Tuaregu je stále veľký dopyt a Tiguan si v Nemecku podmanil celú 1/5 trhu SUV. Interiér Tiguanu je nielen solidne priestranný a slušne variabilný, ale aj praktický a kvalitný. Pochvalu si zaslúžia aj možnosť pozdĺžneho posúvania zadných sedadiel, veľa odkladacích miest a praktických detailov. Podlaha kufra je po sklopení sedadiel úplne rovná, čo výrazne zvyšuje batožinový priestor. Súhrou pomerne tichého motora, doladenej aerodynamiky a kvalitou materiálov stúpla kvalita jazdy na vrchol v danej triede. Podvozok Tiguanu na bežných a rýchlostných cestách dokáže filtrovať dopad vyššej stavby karosérie. Možno k tomu prispelo aj príplatkové adaptívne pruženie, ktorým sa dá meniť charakteristika tlmičov medzi automatickou, športovou a komfortnou jazdou. Schopnosti pohonu všetkých 4 kolies niekoľkonásobne prevyšujú možnosti štandardných pneumatík a medzi ľahkými štvorkolkami patrí 4Motion v Tiguane určite na vrchol rebríčka vo svojej triede.